Čakáme na štartovnú píšťalku. A už je oštartované. Už vidíme, že sa blížia ku klapkám a už vidíme obidva týmy, ako vchádzajú na boj. Už sa stretávajú spolu. Fyzický kontakt. Vzájomne si krížia rafty. Ale už zaujali pozíciu jeden za druhým. Ale stále sa na seba tlačia. Ďalší naozaj veľmi napínavý súboj. Sice sa teraz Angličania odlepili a zatiaľ zdá sa, že suverénne vedú, ale Serbia nenechá na seba dlho čakať. A už za chvíľku budú pred tribúnou. Srbia akoby naštartovali, musia teraz ulamovať, ale Great Britain chádza už pred tribúnou ako prvý. A posielame